Volám sa Matej Turcer a toto je moje nahrávacie štúdio, v ktorom som zároveň aj producentom. Nikdy som nepotreboval niekde vybíjať energiu, akože kvôli tomu som nechodil na box. Vždycky som chodil na box kvôli tomu, že je to zaujímavý šport, ktorý je dynamický a človek, ktorý má sedavé zamestnanie ako ja, tak na tom boxe si vlastne spevní celé telo a potom sa mu lepšie sedí. Box není agresívny šport, podľa mňa. Je to proste šport ako každý iný. Je to vždycky nachytať toho súpera, že nepociťujem vlastne v boxe nejakú agresivitu. Chodím vlastne do bratislavskej boxerne možno tak 4 roky. Keď som tam začal chodiť, tak som mal možno okolo 100 kg a za pol roka som schudol 20 kg. Takto vždy na človeka príde, že už tam musí ísť a potom sa cíti lepšie.